Dianka, ty robíš v Je to pravda? Ja robím v Markíze, áno. Co robíš? Robím na produkcii, robím uh, zelenú udržateľnú Markízu. To čo znamená? To znamená, že všetky naše produkcie sú vlastne udržateľné, teda snažíme sa znižovať odpad, znižovať uhlíkovú stopu. A to som si to páčilo, lebo však to má všetko už znovu použité. No, farma je, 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 super, farma je najlepší projekt na toto a väčšinou farma má aj najviac percent, lebo tam je vlastne aj však, všetko je vlastne v lese, tam aj ten obsah je veľmi dôležitý, že tam je veľa toho farmarčenia, akože fungovať s prírodou a toto je veľmi, akože farma má vždy najviac percent. Vážení diváci, toto je siedma epizóda Farmy Extra. Znova s Diankou už druhýkrát, takže sa nemôžem spýtať moju klasickú otázku, že Dianka, ako sa ti zatiaľ páči farma, spýtam sa ťa inak. Ako pokračuje tvoja láska k farme? Ako pokračuje moja láska k farme? Ja som to včera pozerala celé vo vlaku uh, z Košicu do Bratislavy a konečne mi zbehla tá cesta rýchlo. Ja sa teším, že to môžem pozerať a už som do toho um, zaviedla aj nejakú svoju rodinu, aj kamarátov, hey? no už to pozerajú so mnou a ja som že čo, farmu, nebudem si ju nikdy pozerať, nie, nie, a potom, že čo, to už skončilo, vieš, takže. Ja som včera vo fitku pozeral s kamarátom, a bol som ukazovať akože kľúčové momenty. Dnešné, že ako na to reaguje. Ono je to pekné, ono je to veľmi pekné ich sledovať. A vy ste vo fitku pozerali farmu? Áno, lebo tak medzi seriami máš strašne veľa času, to sa nezdá. Ale zleží, a potom, aby si to mal efektívne, musíš veľa čakať. Čiže Ben, že potom... Áno, a to máš na telefóne a ja som si to pozeral proste. Super. A bolo to super. A je to super. Aby. Mňa to veľmi baví. Áno. Preto tu aj dneska sedíme a ideme si pozerať, ideme to s vami sledovať. Let's go. Karolina je prvá naša farmárka, ktorá Janka obvinuje vlastne z toho, že on je reálne ako lišiak a podlý potenciálne, lebo ona veľmi chcela byť v kúrii, aby sa normálne vyspala, ale on je znova dal do toho chlieva a v nej to tak zbudilo tú emóciu, že už je frustrovaná. Je frustrovaná, ale je to... Je tak, je tak... mierne frustrovaná, mám pocit, že na tých schodoch ešte akože tak, uh, sa tak vymieňajú. Ináč to je tak, tak intenzívne, že si ty hneď musíš vymieňať, vlastne hneď musíš konfrontovať ľudí s tým, že ako si nespokojný, ale vlastne potom uh, sa spovedá a hovorí, že ja mám také nervy. <hým> vieš, ale povie to tak, tak kľudne, že keď ja sa tak teším. <hým> vieš, že k niekom povie, že, že ja, sa, ja mám teraz, cítim sa dobre a ja sa teším. A naozaj tá emócia je vo mne veľmi silná. A potom neskôr budem mať nervy a bude to vyzerať rovnako. Tak takto si ty vnímala, keď Kaja tak hovorila Takto som to vnímala, hej. o jej nervo. Tak akože čo, veď tom chlieve sa vyspí, či? Tak Lenka vyzerá, že tam aj nevyspí, lebo Lenka nám prešla, vlastne tu za nami vidíme, že ona prišla k Jankovi spať a Janko je dovolil vedľa nej spať v izbe farmára týždňa, čo je veľká výhoda, akože sklievať dať upgrade do izby farmára týždňa je super. Uh, veľký upgrade, áno. To je... Bilo je, že vlastne Janko je pravdepodobne tretíkrát v živote v izbe so ženou a... No si ho takto odhadla, aj? <laughs> a, neviem, ale my príde mi tako, že 100% friendzone, že príde ti vlastne si ľahnuť uh, žena do postele, ty si taký, že áno, nech sa páči. A ona ti príde a ti hovorí o tom a, po, a povie, povie mu, že môžem ti povedať, čo mi povedal Matúš? A vieš, že to sú presne tie slova, čo chceš počuť od ženy, ktorá vedľa le, le, teba leží. Mne sa páči, že naši ex-farmári sú už zžití s farmou viac, aj cez to, že som chvilku, lebo už na jednej farme boli. A je to aj vidieť napríklad na Karin, ktorá začala komunikovať v reči zvierat. Oh, wow. Tu je to aj pekne vidno. Má! Karina, normálne čo robia? Bejkajú? Áno. Má! A to zvuk... musíme učiť s ňou. Učiť zvuk? To bol Má! Asi... Má! Má! Ako robia oce? nie? Kozy tak. robia me, a ovce mali robiť B, tak nás to už je v škôlka pre deti. Áno, ale tak sú také, že... Bá, bá, také, také všelijaké. Ale ja si, ja, ja si predstavím, Karin ako ráno ide pred zrkadlo, a si trénuješ, že ako sa rozprávať s obcami, <laughs> vieš, že pred zrkadlom, že nie, nie takto, bá, be, je to, bolo to me, ale tak, ale konečne mala zmysluplnú konverzáciu s niekým, kto rozumie nie len Karin sa veľmi aktívne zoznamuje so zvieratami, ale máme tu extra materiál, v ktorom máme Kláru, ktorá prekonala svoj strach zo sliepok. Wow. Exekúka. Ja som vám chcela predstaviť svoju kamarátku. Sliepku. Prečo to musíš akurát spraviť, keď teraz máme rozhovor moja? doteraz si bola úplne v Čile. Veď my sme už kamošky. E, ja by som vám veľmi rada chcela predstaviť svoju kamarátku e, a že som teda prekonala strach, čo sa týka sliepok. Pretože ľudia, čo ma poznajú vonku, tak vedia, že sa ich bojím. A sa to je rozkúšla. Takže e, by sme vám radi hento predtým vystrníte a teraz už je kľudná a sme kamošky. My sme sa prišli vyspovedať, máme strašne veľa hriechov, my sme najväčšie intrigantky túto na farme. Takže uh, sme vám prišli iba povedať, že nás mrzia všetky naše hriechy. A... Moja... Ona ako dýcha. No, už sa stiažuje, viete. To sú všetky jej hriechy a to by bolo všetko a my ideme von seť pekne, hej. Šikovná, ďalte! Ale tak Klára má super kamarátku novú. Áno, však to je veľmi miločké. Aj nož Má niekto fakt, že strach za sliepok? Ja neviem, tak sliepka je taká, taký, podľa mňa taký vták, je taký dosť nespútaný, že ona ťa vie obnúť. Aha, behá. a to boli? Ja neviem, nedo, ma nikdy. Ja nemám strach zo sliepok, neviem, neviem. ale neviem, či by som takto ja vedel držať sliepku. Neviem, neviem ako by som to chytil, lebo tam na sliepke nevidíš, kde má nohy. Ja sliepku vždy vidím v spracovanom stave, takže neviem si predstaviť, že kde ona má stehna, že ja ju tak zdvihnem, Tak ale to by si, to by si vedel, keby si, keď to vie Klára, ktorá sa bojí slepu, tak to by si vedel aj ty. Ale bol to veľmi pekný vstup, lebo tu Klár naozaj vyzerá, že ju má rada. A hlavne ano. táto sliepka, ja som sa povedal, že ona vyhrala život. Lebo keď si všimnete aj zábery, tak o tej sliepke vlastne odkedy farmár Martin im ju dal, my sme o nej nič nevedeli. Ona mm -hmm. bola vždy len ako v pozadí, ak sa tam niekde je. No menej ako ich osobný pes. Všetko je zavreté, všetko sa stále presúva, stavujú sa tomu nové domy, staré domy a tak. A táto sliepka že vlastne, že to nejaké papagaj farmy. Aj zlatá, a to budú mať že len jednu sliepku a ona mi aj nejaké vajíčka? Že, nie, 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 ona proste nemá žiadnu najbližšiu robotu. Ona, má ja, no, ona, je, oboľný, ona proste že domáca sliepka. Domáca sliepka. oh, to je veľmi príjemné. To je sú milé, nie? Akože dúfam, že ako životná cesta tejto sliepky nebude mať nejaký spád tak, kuchyni, ale dúfame, že nie. To nevieš. O to je bolo veľmi smutné. Čiže myslíš, že táto setka teraz rada, že, že vlastne som na farme a teraz som aj na klarinných prsiach, je to veľmi príjemné. Áno. Áno, dobrý život. Pre mňa je to také zaujímavé, lebo Janko bol ten, čo strašne plakal, keď Ela odchádzala, aj Ela strašne plakala, keď odchádzala, že ako Janko je bude strašne chýbať. A ako náhle došla na farmu, on vlastne šíri ten vírus, že Janko je reálne dvoj, dvoj stranný a mhm. hrá na dve strany a inak to myslí a reálne je falošný a tak. No tak vlastne je teraz súčasťou inej grupy na farme, ano. čiže sa asi cíti ináč. A hrá vlastne hru, ktorú ešte nevieme poriadne, ako ano. sa hrá, len zatiaľ nesúťaží. Áno, presne tak. Čiže asi, asi začala hrať nejakú svoju hru a teraz sa z, z, tak snaží a sama vlastne dať dokopy tie... Všetky skladačky celého týždňa. Áno, a chvíľu to trvá, ale tak robí to tak, tak okato trošku, no. Robilo si... by to tajnejšie. Uh, ja ani neviem, lebo mne sa páči, že tá tam konfrontujú. To je jedna vec, čo sa mi fakt akože páči a potom vlastne niektorí idú pozachrebať, niektorí nejdú. Je to také zvláštne, Takže, že, k, uh, uvidíme aj tú hádku, ktorá tam je neskôr tak silné konfrontácie. Aj vlastne uh, Karolina ako konfrontovala Janka ohľadom toho, že musí spať v chlieve a má nervy, tak mi sa to páči, že vlastne hneď niekoho povie, že... Áno, ah, to je brutálne. Že, presne to si Prečo ja všimám, si že spravil? aj Matúš proste Ušlo mu z Lenkov do 20 minút to, išiel vybaviť, že ho že Počúvaj, Klara, stalo sa. Je to takto. Tam si všetko vybavia hneď. Mm -hmm. To je super. Akože podľa nemáš moc, keď dovidíš vlastne na celú tvoju takto, takto, tak nemáš úplne že možnosť, že ho obchádzať. Ale je to milé. Je to milé. Je to, je to, je to, Otázka, či Janko, vnímaš ty aj ty Janka ako takého falošného? No už po tejto epizóde sa to deje. Takže ty no, si ty správne, áno. kto to je, keď Alha opisovala. Uh, vieš čo? Uh, už akože... Ja som nevedela, že či je akože taký jednoduchší, alebo vlastne uh, je fakt, že veľmi inteligentný a to celé hrá a vlastne, že čo sa, hej. Deje. Deje, no. Hej, to je to strašné, že vlastne všetky tvoje, všetko, čo robíš na tej farme, ľudia budú analyzovať, že či si dobrý alebo zlý my človek. My to budeme analyzovať. My to, my to budeme analyzovať. Už to teraz vlastne, teraz my to, deje, to vlastne to deje. sa vlastne teraz, áno, to je to, čo tu robíme. Naši farmári sú už týždeň na farme a začnú si zvýkať podľa mňa na svoje účinkovanie pred kamerami. A máme tu také extra, kde rozoberajú, že kde pred kamerami by sa ešte dalo účinkovať. Dianka, podľa mňa budeš veľmi prekvapená z toho, čo tu bude diať. Mne to príde bolbe tu na mať na farme s takým ty som verejne pred kamerami. ti volí mi stočiť porno potom a, a mať zaplatené za to, nie? No jasne. Čo? Že pôjde točiť porno po To som nepovedal. Lenže volím, ja, že ak tu na sebe. To samozdáky. už mám za sebou, takže to už mi je jedno. Ja by som išiel točiť porno po učinkovaní. A to za to dobre zarobíš? A veľmi zvláštna konštelácia hviezd nám tu nastala. Na jednej strane Matej, Janko, ktorý je taký, že a porno, na tom sa ti dá dobre zarobiť? Dá ja sa na tom zaradať? No, a to by som aj čo do porna. Jak to povedal, aký by, že a paradajkovú, paradajkovú by a som by. si dal. Tak takto Janko povedal. A, a fascinuje ma ešte Karolina, lebo tá povedala ako, že v ústržku, bol to tam, že to, to už mám za sebou. Uh -huh, takže myslím, že už bola v... Je to možné, neviem. Uh -huh, tak pôjdeme si Túto informáciu tomto? nemáme. Ja nie. Ale nie. Uh, možno pre našich divákov je to informácia, s ktorou sa dá pracovať. Možno si to môžete pozrieť niekde. Farmári okrem toho, že dostali svoje 24-hodinové úlohy, Janko doslal aj informácie, čo všetko musia za ten týždeň splniť. A ja mám pocit, že Martin zaujal také upratovanie na farme. Uh -huh. Lebo úlohou je vlastne v chlieve postaviť miesto ako botník alebo nejakú poličku, o regál, kde si vlastne dajú veci. To isté veľmi podobné v kúri ako botník, lebo tiež tam majú podľa neho neporiadok. Potom musia postaviť a pripraviť materiál na ďalšiu budovu, respektive kuchyňu pred chlievom, čo si musia naťažiť v lese, čo im už nedovezie. A ešte musia vytvoriť vlastne obraz. 120 na 80 cm, ak si pamätám správne. v Strašne veľa úloh. A pri tom 24 hodinovky, čo sú doslova celé stavby. Áno. Brutál. Akože Janko vyzerá tak, že si to zapisuje, ale popri tom je taký že nevieš, či mu ide hlavou, že sa bojí, alebo či je nervózny, alebo či naozaj si to len zapisuje a je to v pohode. Nie, mám taký, keď hovorí vlastne Martin Jankovi, že si musí uh, doniesť veci, materiál z lesa, tak Janko vyzerá taký, že OK, ako sa, ako sa rúbe. Ale tak budú mať workshop. Áno, sa budú mať workshop, že... rúbenie dreva, aby vyrúbali tie správne stromy. Že tí vyvolení ľudia budú mať uh, workshop a možno potom budú mať aj team building. Martin veľmi zlatý, keď odchádza z farmy a podáva si ruku s Jankom, tak hovorí mu, že je presvedčený, že bude úspešný. A potom hovorí, prekvap ma. Tak uvidíme, že ho ja, prekvapí. Tak, hej, ale Janko, Janko bol, môže prekvapiť. Janko môže prekvapiť. Alebo Janko bol zlatý, lebo on povedal, že uh, aj ja, uh, čo je niečo. Vieš, keď sa ti, to sa ti niekedy, niekedy stalo, že ti čašník povedal dobrú chuť a ty si povedal aj vám. Hey, hey, uh, tak je, no, <laughs> taký nervózny z toho Janko. Hej. Tak je, je, dostal veľa úloh, musí byť nervózny, verím tomu náš milostný štvoruholník na úplný vrcholí túto pri večeri vlastne, lebo v, teda vznení, kto by nevedel, Matúš, Ela, Klára a Lenka, je tento milostný štvoruholník. A die sa nám teda to, že Ela zjavne ohovarala Lenku celú dobu a Matúš Aj. s Klárou je to povedali. A toto je presne tá debata, ktorá nastáva pri tej večeri, no skôr hádka už úplná, lebo Ela sa zrazu začala tvariť, že ja, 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 nič, ja som o Lenku nikdy neohovarala. Mm -hmm. No len, či, či to je vlastne celé o tom, že sa Ela vrátila z duelu s novými úlohami a teda správa sa úplne ináč ako predtým a to si to všimne a no veľmi to vyvrcholilo, kričali po sebe, Ela kričala, bola veľmi nervózna a um, najkľudnejšia v celom tomto je lebo mm -hmm. ona sa vlastne snaží prepojiť aj s Lenkou a snaží sa po tejto hádke prepojiť naspäť aj s Elou, tak. ešte neskôr za ňou príde, tak možno, že vlastne toto je to, že klárine taktizovanie vidíš, že je oveľa lepšie ako Elina, lebo Elina, Elina sa tá vymýka Ale sa to vymýka je to strašne. Hej, hej, je to, lebo ona chce byť zároveň s tými kamoška, zároveň má tajnú misiu, potom tuto budete so mnou kamoši, toto, toto, aj to tak komplikované, mm -hmm. že vlastne to tom sama stráca. Ale Klára Á, to robí super. Klára, to robí super. Klára, klára len Zapalila zápalku, dala aj. a odišla. A áno. potom ja aj so všetkými som vlastne za dobré. Áno, vlastne potom išla za tou Elo a si, akože povedala jej, že to sa mi nepáčilo, čo si povedala, toto, toto, toto. Ale vyzerá to tak, že ona chce byť stále za dobré so všetkými. Lebo Klára tam má sliepku, kamošku. Mm. Ona má, áno, vlastne ona potom vie aj, skunko, musel aj tak, to vieme. s tou sliepkou a vlastne nemusí nikoho, vlastne s nikým nemusí nič, lebo má sliepku. Tak. To by nebol náš Miňo, keby sa do dobrej hádky nezapojil. Ano. A tentokrát to má prsty tým spôsobom, že on vie, že Matúš sa Ele páči, je to úplne jednoznačné. To vieme, ale áno. keď hoci kedy s tým konfrontuješ Elu, tak Ela začne to popierať, to, že to je, je brat. Uh -huh. A ono aj celá táto hádka končí tým, že Ela vybieha von už akože z kuchyne, že ona to so všetkými skončila, tam vynadá tam aj Miňovi, že teda všetci sú na ňu zlí. A príde ju utešovať Klára, ktorá vlastne vynadá, že síce ona o Matúša nemá záujem, ale... Ako náhle opustila farmu, tak Klára sa hodila. Rovná Matúša. Je to Matúša. Je to tak. Je to také... Je to zase taká, taká základná škola. Mi tak. To príde. Na to tam trošku také prvky. A robí nám to teda, Matúš to je dosť komplikované, lebo celý tento vzťahový diagram, ktorý my tu musíme kvôli tebe, Matúš, kresliť, začína mi dosť komplikované. Ja sa v tom začnem dosť strácať, lebo všetky farmárky, či je X, či je není X, či vypadla, nevypadla, všetky sú do teba nejak zapletené a od nich sa potom odvíjajú ďalšie akože pavučiny. Mali by aj Matúšovi takúto sliepku. Áno, tak, je že... v kľude. Áno, nech, nech si ma niekoho držať, tam nech si daje tom... pusinu a bude áno, v Áno, presne tak. Presne. No, Miňo sa zapojí do tej hádky, ide do tej Eli, ale vlastne potom vidíme, že aj, aj Karin je už má plné zuby a vyzerá to tak, že pomaličky už aj ex-farmári, aj noví farmári majú vlastne Eli dosť. dosť. A stráca vlastne už dve strany. Áno, ona dostala vlastne druhú šancu, potom dueli sa vrátiť na farmu a ona si to celé pokazila. Celé pokazila. Počas toho, ako sa naši farmári hádali, sa nám stala veľká, veľká, veľká galiba na farme. Lebo umrelo prasiatko, čo teda mne sa strašne páči, ako Adam to jediný ohlásil, že aha, aha tak to praslo zdochlo. Zdochlo. To je hotovo už. Čo ale je vyhlásené pravidlo na farme, že Martin berie kus za kus, život za život a keď zomrie zvieratko, tak musí ísť preč z farmy a jeden farmár. Som veľmi zvedavý, jak to dopadne, lebo to sme v tejto epizóde sa ešte nedozvedeli. Myslíš, že to um, prasiatko došlo, videlo ten chlieb a povedalo si, že... Možno videlo, že čo sa nad ním deje a bolo že tu spať ja nebudem. A chude za spolovečným spánkom. Hej, Ale uvidíme, čo bolo Uvidíme, či to bude kus za kus. Aj ten dôvod, no, som zvedavá. Ale kus za kus, no, to je kruté. Je to kruté, ale uvidíme, keď to bolo naozaj pochybenie našich farmárov. že spôsobili vlastne svojím nejakým zanedbaním uh, smrtovou tak bude to, iba to bude fér. tak je to podľa Martina. To je pravda, bude to fér. Ja som zvedavá, čo sa stane. Takže sme teraz vedeli, ako to bude pokračovať. Začína sa nám to tam už zamotávať aj s ex-farmármi, farmármi našimi, so zvieratkami, so všetkým. Čiže to byť komplikovanejšie a komplikovanejšie, ale táto farma sa končí. Dianka, ďakujem ti veľmi pekne, že si ja zase u nás ďakujem. bola. Dúfame, že prídeš znova. A vám, vážení diváci, veľmi pekne ďakujeme za sledovanie. My sa s vami na teraz lúčime, ale po nás je príspevok od vás, fanúšikov. Takže to si nezabudnite pozrieť. Čaute. Ahojte, ja som Lenka, Lenkina kamarátka a k tejto epizóde mám toho toľko čo povedať, že ani neviem reálne kde začať. V prvom rade mi príde neskutočne vtipné, ako sa Klára odvoláva na to, že Lenka je že vraj žiadlivá, pritom sami dobre vidíme, ako dolieza a proste vtiera sa Matúšovi, pritom Matúš to zjavne hraje na všetky strany, čo jej zrazu až tak nevadí, ako, sorry, ale keby mi toto spravil chlap, hoď aj taký, ktorého poznám 5 dní, že by sa proste vyspal s nejakou inou, popri tom, čo mne rozpráva, ako sa mu páčim, ako mama rád, Kat. A Klára sa mu ešte vnúcuje a tam za ním dobieha, že vraj mu to nemá za zle a podobné reči. Preboha, dievča, kde máš sebavedomie? Prosím ťa, halo. No, takže vôbec sa nečudujem, že Lenka má na Kláru ťažké srdce a že by si ju rada vybrala do duelu. Byť na jej mieste, same girl, to isté by som spravila. Nech tá Klára ide čím skôr von. A čo sa týka tej situácie, Matúša a Lenky, tak poviem k tomu asi iba toľko, že you go girl! Ukážem všetkým, ako sa robí poriadna show, sprav bordel, žijeme len raz. A ako sa hovorí, keď si sa ráno nezobudil s ďalším novým hejterom, tak niečo robíš zlé, we love you girl!